Naglalaro sila? Ano yung mag-isa? Dadali ka lahat ng MVP card niya. Ayaw na yung Ay, members. Ano pa kayo nahabol dyan na ano, ng MVP card? Meron pa bang... Pero hindi talaga maganda yun, yung Thanatos. Hindi ko alam bakit niya talaga... Budget 1 talaga din. May Pilipinos. Anti-bit yata yun eh. Hindi talaga yun, ano? Hindi talaga yun maganda. Ang ano talaga dun sa assassin niya, yung ano? Yung Inka. Inka, yung dapat talagang anong gamitin niya. Meron ka ba yun? Meron si Slash, di ba? Nakikons na yata yun, no, Trig? Hindi ko. Nakikons na yata. Pero wala po tayo yung mga MVP card dito, medyo walang kwenta. Kasi mga Rayo may MVP card. Yes. Ang sinabi rin niya ni Lostock eh. Isipin mo, 50% ignore defense na. Hindi... Ang ano na kasi... Aray ko! It's a smear campaign, a big pack of lies. Another smear campaign, a place where the liar hides. Endless smear campaigns, innocent victims lied about. Such cruel intentions. In the end, the truth comes out. Hey, Smearer, look in the mirror, what you lying about? Trying to hide what you do, so all these lies you shout. What goes around comes around, haven't you heard? Karma's gonna pay you back for every single word. Even if you win, it's a sin, because God knows. Instead of faking the lies you're making, let the victim go. Bearing false witnesses, a sickness to fake stories you make. Once discovered, lies uncovered, everyone will know you're fake. It's a smear campaign, a big pack of lies. Another smear campaign, a place where the liar hides. Endless smear campaigns, innocent victims lied about. Such cruel intentions. In the end, the truth comes out. To those that hear and believe the smear campaign's a face, do you have any discernment that it could be fake? Did you forget that there's always two sides to the story? Or do you choose to believe because it's a friend or family? It's not who's right, it's what right. So many willfully ignorant, letting innocent victims suffer just so your blood can win. And smear campaigns are evil, should always be condemned. If you know the truth, say something so these smears end. It's a smear campaign, a big pack of lies. Another smear campaign, a place where the liar hides. Endless smear campaigns, innocent victims lied about. Such cruel intentions. In the end, the truth comes out. It's a smear campaign, a big pack of lies. Another smear campaign, a place where the liar hides. Endless smear campaigns, innocent victims lied about. Such cruel intentions. In the end, the truth comes out. Stará realita, starý život, moje staré ja. Do tohoto sveta už nezapadá, nedá mi to spať. Premýšľam, čo to znamená, čo ak som nepočúval, keď niečo dôležité vravela. Snažím sa byť v kľude vždy nad vecou, ale občas to nejde, stres ruka v ruke s panikou. Občas len takto prejde, neviem, či niečo sa pokazilo. Občas hlásia pekne, ale vonku je daždivo. Neviem ako teba, mňa to ale neodradilo. Musím kráčať aj s tým, čo mi na sebe vadilo. Nezbavím sa toho, nezničí to ani žiadne kladivo. Pevne to držím, aby sa mi to nestratilo. Všetko je iba hra, ale není a nebude zadara. Niečo vo mne sa otvára a niečo sa zatvára. Niečo som našiel cestou a niečo mám v sebe odmala. Ale to, čo som našiel, je cesta stade, to sa povráva. Čo sme si zasadili, budeme si aj žrať. Ver tomu, že najviac je tu toho, čo nemáš rád. Aj smrad, čo ten bordel sprevádza. Aj chlad, čo v srdci a duši ťa obchádza. Aj strach, čo ťa ako loď ukotví. Aj hlad, čo nikto nebude vedieť uhasiť. Iba ty. Doteraz môj život bol celkom pekný karneval. Posledné roky som sám sebe nenamietal. Pocit, čo ukáže kde, ako ďalej ísť. Už sa nalieva, aj keď nemám nič. Mám o čo prísť, preto fakt systém, čo stvorili, môžem to jebať. Ak si to doteraz nevšimol, riešim to tu aj za teba. A to, aká doba nás vymení, bude náš odkaz.
náš obraz. Aj keď nemám deti, ale nenehám po sebe len bordel a podraz. Cítim, že môže za to vedomý stav mysle, ale možno som iba začal na seba viacej myslieť. Konečne mám možnosť vidieť a stretnúť svoj ksichty kyslé. Toto bude sranda doba v inom znení, aj v inom zmysle. V znení slobody a tá pseudosocha slobody čakám, kedy už jebne do vody. Padá na dno, kašlem na ich klamstva, faloš aj podvody. Som na balkone len na 3. poschodí. Kto tu ten hnoj, čo vyrobili, na zlato prerobí. Celé toto zlé, negatívne obdobie musíme nastálo už odhodiť. Čo sme si zasadili, budeme si aj žrať. Ver tomu, že najviac je tu toho, čo nemáš rád. Aj smrad, čo ten bordel sprevádza. Aj chlad, čo v srdci a duši ťa obchádza. Aj strach, čo ťa ako loď ukotví. Aj hlad, čo nikto nebude vedieť uhasiť. Iba ty. Nosisz zasabilet. Dziś nosisz zasabilet. Wielkomu žrať. Ver tomu, že najviac ju táto nemá sprevádza. Aj chlad, čo v srdci od duši ťa obchádza. Aj strach, čo ťa ako loď ukotví. Aj hlad, čo nikto nebude vedieť uhasiť. Iba ty. Yeah. Stará, celý život môj starý ja. Do tohoto sveta už nezapadá, nedá mi to spať, premýšľam, čo to znamená. Čo ak som nepočúval, keď niečo dôležité vravela. Snažím sa byť kľudne vždy nad vecou, ale občas to nejde, stres ruka v ruke s panikou. Občas len takto prejde, neviem, či niečo sa pokazilo. Občas hlásia pekne, ale vonku je daždivo. Neviem ako teba, mňa to ale neodradilo. Musím kráčať aj s tým, čo mi na sebe vadilo. Nezbavím sa toho, nezničí to ani žiadne kladivo. Pevne to držím, aby sa mi to nestratilo. Všetko je iba hra, ale není a nebude zadara. Niečo vo mne sa otvára a niečo sa zatvára. Niečo som našiel cestou a niečo mám v sebe od mala. Ale to, čo som našiel, je cesta stade, to sa povráva. Čo sme si zasadili, budeme si aj žrať. Ver tomu, že najviac je tu toho, čo nemáš rád. Aj smrad, čo ten bordel sprevádza. Aj chlad, čo v srdci a duši ťa obchádza. Aj strach, čo ťa ako loď ukotví. Aj hlad, čo nikto nebude vedieť uhasiť. Iba ty. Doteraz môj život bol celkom pekný karneval. Posledné roky som sám sebe nenamietal. Pocit, čo ukáže kde, ako ďalej ísť, už sa nalieva. Aj keď nemám nič, mám o čo prísť. Preto fakt systém, čo stvorili, môžem to jebať. Ak si to doteraz nevšimol, riešim to tu aj za teba. Ja. A to, aká doba nás vymení, bude náš odkaz, náš obraz. Aj keď nemám deti, ale nenehám po sebe len bordel a podraz. Cítim, že môže za to vedomý stav mysle, ale možno som iba začal na sebe viacej mysleť. Konečne mám možnosť vidieť a stretnúť svoje ksichty kyslé. Toto bude sranda doba v inom znení, aj v inom zmysle. V znení slobody a tá pseudosocha slobody čakám, kedy už jebne do vody. Padá na dno. Kašlem na ich klamstva, faloš aj podvody. Som na balkone len na 3. poschodí. Kto tu ten hnoj, čo vyrobili, na zlato prerobí. Celé toto zlé, negatívne obdobie musíme nastálo už odhodiť. Čo sme si zasadili, budeme si aj žrať. Ver tomu, že najviac je tu toho, čo nemáš rád. Aj smrad, čo ten bordel sprevádza. Aj chlad, čo v srdci a duši ťa obchádza. Aj strach, čo ťa ako loď ukotví. Aj hlad, čo nikto nebude vedieť uhasiť. Iba ty.
Iba ty. Iba ty. G. Iba ty, iba ty. Iba ty, iba ty. Čo sme si zasadili, budeme si aj žrať. Ver tomu, že najviac je tu toho, čo nemáš rád. Aj smrad, čo ten bordel sprevádza. Aj chlad, čo v srdci a duši ťa obchádza. Aj strach, čo ťa ako loď ukotví. Aj hlad, čo nikto nebude vedieť uhasiť. Iba ty, iba ty, iba ty, iba ty, iba ty, iba ty.